Dobrý deň, vítame štúdiu Topiek, podpredsedu Aliancie a bývalého poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Dierdiho Dimešiho. Pekný deň vám prajem. Dobrý deň prajem, ďakujem za pozvanie. Predseda Aliancie Kristián Foro kandiduje za prezidenta. Jeho podpora je okolo 2-3%. Prečo kandiduje za prezidenta? Nekandiduje preto, lebo chce byť v druhom kole. Vie, že v druhom kole nebude. Je jasné, že občan Slovenskej republiky maďarskej národnosti nikdy nebude prezidentom Slovenskej republiky. A nie je ani cieľom jeho kampane to, aby bol v druhom kole, prípadne aby sa stal prezidentom, ale kandiduje preto, aby 450 tisíc občanov Slovenskej republiky maďarskej národnosti malo svojho kandidáta, aby tí, ktorí si nevedia zvoliť medzi slovenskými kandidátmi, tak mohli dať hlas tomu svojmu kandidátovi. No a chce využiť mediálny priestor, ktorý Maďarská aliancia inak nemá, na to, aby upriamil pozornosti na problémy juhu a východu Slovenska, kde žije majoritne toto obyvateľstvo. Koľko peniazy dáva do kampane? Viem, že strana alebo predsedníctvo strany schválilo 200 tisíc eur na kampaň, ale potom sme zistili, že je tam dosť veľký problém s tým, aby strana nejakým spôsobom platila svojmu predsedovi alebo kandidátovi kampaň na prezidenta. Takže neviem, ako to vyriešia, tak aby to sedelo. Zatiaľ si platí kampaň zo svojho vrecka. A všetky výdavky aj príjmy sú na transparentnom účte. Pán podpredseda, je pán Kristián Foro aj vašim kandidátom na prezidenta? Budete ho voliť? Samozrejme, tak predsedu strany podporím v prvom kole a v druhom kole mám tiež jasno, koho podporím v prípade, ak sa preferencie, ktoré dnes merajú tým dvom najsilnejším kandidátom, potvrdia. Vyzerá to tak, že to tak aj bude, že mám úplne jasno, koho budem voliť aj v prvom aj v druhom kole. Rovnako ako vy. To znamená, že v prvom kole budete všetci voliť vášho predsedu a v druhom kole budete voliť nejakého kandidáta? No, tu je taká mierna diskrepancia medzi tým, čo si myslím ja, čo si myslí predsedníctvo a čo si myslí pán predseda Foro. My sme mali republikovú radu minulý týždeň v sobotu, kde sme sa síce nebavili o tom, koho podporíme v druhom kole, ale bavili sme sa o tom, koho určite nepodporíme. A dobre? Toho, koho určite nepodporíme, je Ivan Korčok. To som sa vlastne chcela spýtať. Vašim kandidátom na prezidenta v druhom kole, ste sám povedali, že budete voliť vášho predsedu v prvom kole, v druhom kole je to kto? Koho vy budete voliť? Pýtate sa mňa osobne? Vás osobne. Ja budem voliť Petra Pellegriniho a ho budem podporovať všemožne. A budem sa snažiť, aby strana takisto sa postavila ako celok za Petra Pellegriniho. Totižto nerozumiem s prepáčením tým blbým rečiam, ktoré zazneli aj na tlačovej konferencii po republikovej rade. Totižto ani na predsedníctve, to je 16-člené predsedníctvo strany, sa nenachádza ani jeden človek, ktorý by chcel podporiť Ivana Korčoka. A nerozumiem tomu, že prečo pán predseda na tlačovej konferencii hovorí, že po prvom kole sa bude rozprávať s oboma kandidátmi a zistí, že kto čo ponúka Maďarom a na základe toho sa rozhodneme. Ja vám hovorím veľmi jasne a veľmi zrozumiteľne. Nebudeme podporovať Ivana Korčoka. Ak to pán predseda chce urobiť, tak to môže urobiť ako fyzická osoba, keď je mu pán Korčok sympatický. Nedávno som sa dočítal v jednom maďarskom periodiku, že vraj sú v kontakte, tak možno mu to nejakým spôsobom imponuje. A sú v kontakte? Boli ste sa s ním o tom? Vraj, áno, ja som sa to dočítal z médií, ale opakujem a toto zdôrazňujem a podčiarkujem. Ak chce pán predseda Foro podporiť Ivana Korčoka, môže to urobiť ako fyzická osoba, ale nie ako strana, pretože ja budem dokonca presadzovať to, aby sme sa s ním ani len nebavili, pretože my sa nemáme o čom baviť s Ivanom Korčokom. To znamená, že názory v strane sú aké momentálne? Názory v strane sú také, že Ivana Korčoka určite nie. A to, či to bude Peter Pellegrini, alebo sa alibisticky strana, tak ako to zvykla robiť v minulosti, rozhodne odporučiť voličom voliť podľa svojich vlastných preferencií, teda nepodporí nikoho, aj toto je jedna z možností. A vy nechcete tento alibistický prístup? Chcete vôbec jasne? Vôbec nie. Ja by som bol tak strašne rád, keby už tá strana bola konečne aspoň raz v jednej dôležitej otázke čitateľná. A toto je mimoriadne dôležitá otázka, pretože prezident Slovenskej republiky je prezidentom aj občanov Slovenskej republiky maďarskej národnosti. A my sa nemôžeme vyťahovať z týchto vecí, že toto sa nás netýka. No akože by sa nás to netýkalo? Nás sa to samozrejme týka.
A zároveň budem chcieť aj ja počuť od Petra Pellegriniho, či bude podporovať juh a východ Slovenska. No bol by hlupák, keby povedal, že nie. Tak Peter Pellegrini je predsedom sociálno-demokratickej strany a sociálno-demokratická strana má to v DNA podporovať chudobných, podporovať tých, ktorí si nevedia pomôcť sami. Takže v tomto smere ja nevidím najmenší problém. Stretli ste sa s vašim predsedom, s Kristianom Forom a bavili ste sa presne o tom medzi štyrmi očami, keďže každý zmýšľate úplne inak? Asi 100-krát. A záver aký? Taký, aký ho prezentoval pán predseda, že uvidíme po prvom kole. Mňa by zaujímalo, prečo vy tak vehementne chcete podporovať kandidatúru v druhom kole Petra Pellegriniho. Vám niečo slúbil, alebo máte nejakú osobnú skúsenosť? Nie, nie. Ja som sa s Petrom Pellegrinim bavil asi naposledy, asi deň pred tým, keď som odišiel z parlamentu, keď sa vrátil Jaro Naď, takže toto absolútne vylučujem. Avšak mám osobnú skúsenosť s Ivanom Korčokom. A tá skúsenosť nie je dobrá už od prvého dňa, odkedy si zasadol na ministerské kreslo. Ja som bol vtedy dokonca koaličným poslancom. A keď si diváci spomenú, my sme mali konflikt prakticky od prvého dňa, odkedy nastúpil, že v tomto smere som autentický. Ja som sa voči Ivanovi Korčokovi vyhraňoval vždy. A vždy som sa ozval, keď som si myslel, že pácha neprávosti. A nie len tie, ktoré spôsobili to, že vzťahy medzi slovenskou vládou a maďarskou vládou boli historicky najhoršie práve za obdobie, kedy bol on ministrom, ale zároveň my sme sa dozvedali informácie už aj vtedy, keď ešte nebol vymenovaný vôbec za ministra, len sa hovorilo to o jeho mene. To som sa chcela spýtať. Vy ste poznali Ivana Korčoka ešte predtým, ako nastúpil a stal sa členom vlády? Poviem vám to tak, aby som si neprivodil nejaké nepríjemnosti. V čase, keď sa skladala koalícia, alebo keď sa koalícia zložila, sa začalo prvýkrát hovoriť o menách, ktoré môžu obsadiť jednotlivé ministerské posty, tak sa po chodbách a medzi rečou šírilo to, že Ivan Korčok mohol mať niekedy niečo spoločné so štátnou bezpečnosťou, čiže z EŠTB. A viem, že to robilo vrásky niektorým predstaviteľom, ale nikto to nejakým spôsobom neriešil. Boli to prakticky také krčmové reči, ale videl som na ľuďoch, že niektorých to vyrušuje. Vyrušilo to aj vás? No samozrejme, že ma to vyrušilo a mňa vyrušilo niečo iné ešte viac než toto. A to, že Ivan Korčok je človek, ktorý bez akýchkoľvek pochybností vždy slúžil aktuálnej moci. A bolo úplne jedno, či to bol Vladimír Mečiar alebo Igor Matovič. On slúžil úplne všetkým a vždy bol tichý. On sa začal vyhraňovať až teraz, keď bola Matovičová vláda, pretože už vtedy bolo moderné radšej sa pochlebovať Spojeným štátom americkým než vlastným občanom. Takže toto mňa vyrušovalo oveľa viac. On je kariérny diplomat a kariérny diplomat je to isté ako kariérny vojak. A pozrite si, čo robia napríklad Peter Pavel v Českej republike, veď ten by išiel bojovať už hoci aj hneď teraz. A Ivan Korčok je to isté. On tiež kariérne slúžil všetkým a aj teraz bude slúžiť, ak bude prezidentom, ale nie občanom. Bude slúžiť. Pani Meši, vy ste konfrontovali Ivana Korčoka s tou jeho minulosťou, pretože to sú dosť vážne obvinenia, keď sa v kuloároch niečo rozpráva. A pýtali ste sa ho na to? Nikdy nikto žiaden relevantný dôkaz nepredložil. Čiže môžu to byť aj výmysly, hej? Preto môžu to byť aj výmysly, alebo mohli to byť aj výmysly. A keďže nič na papieri nebolo, tak nikto nemal dôvod ho konfrontovať nikto. Ešte raz hovorím, boli to reči chodbové, v žargone sa o tom hovorí krčmové. Ale už vtedy to kolovalo. Bavili ste sa o tom s budúcim premiérom, že ho napríklad, že vy máte voči nemu výhrady a ako postupoval vtedajší premiér Igor Matovič? Chcel ho za ministra? Áno, bavil a nevstupoval do nominácií Sasky a nevstupoval ani do nominácií Sme rodina. Vnímal som to tak, že pre ňo bolo podstatné to, aby zložil koalíciu, aby mal ústavnú väčšinu a do nominácií nehovoril.
KDH po dlhom váhaní podporuje Ivana Korčoka za prezidenta. KDH očakáva od Ivana Korčoka, že bude zastupovať všetkých občanov, vrátane kresťanov, konzervatívcov a rešpektovať ústavné hodnoty ochrany života, ľudskej dôstojnosti a manželstva. Ivan Korčok je zároveň aj liberál. Prečo ho podľa vás KDH podporilo? Pretože KDH už dávno stratilo svoju tvár. KDH pôsobí ako prívesok progresívneho Slovenska. Jeho politika je šedá ako tento stôl a vlastne to, že ho podporili, sa dalo aj tušiť. Veď keď kresťansko-demokratické hnutie, teda v názve kresťanské a demokratické, podporuje LGBTI protesty namierené proti ministerke kultúry, ak KDH servilne slúži všetkým blbostiam, ktoré vymyslí progresívne Slovensko, nemá vlastnú tému, a podporuje protesty na podporu Ivana Korčoka, napriek tomu, že vraj sa tvári, že ho nepustí na tribúnu a napokon ho podporí, pre mňa znamená to, že KDH definitívne stratilo svoju tvár. A nie je to len kvôli tomu, že Ivan Korčok verejne podporuje zavedenie registrovaných partnerstiev na Slovensku. A on to dokonca KDH-kom povedal pri stole. Toto povedal sám Ivan Korčok v jednom rozhovore. Takže KDH je uzrozumené s tým, že podporuje kandidáta, ktorý podporuje registrované partnerstvo. A toto je absolútne proti všetkému, čo doteraz tvrdilo KDH. Ja vnímam KDH ako stratenú stranu v slovenskej politike. Netušia, či sú chlapci alebo dievčatá, taká nebinárna politická strana. Vyzerá to tak, ako keby ste boli súčasťou tejto koalície, aspoň tak sa vyjadrujete. Niečo vám Peter Pellegrini za to slúbil? Nie, ja som veľmi rád, že máme túto koalíciu. Viete, je dobré robiť politiku z presvedčenia. A som presvedčený, že pre Slovensko je mimoriadne dobré, že dnes je premiérom Robert Fico a nie Michal Šimečka. Ak by bol premiérom Michal Šimečka a vládli by spolu napríklad aj s KDH, so Saskou a s ostatnými partnermi, ktorí sú dnes v opozícii, ja vám garantujem, že postoj Slovenska k vysielaniu vojakov na Ukrajinu by bol diametrálne odlišný. A to súvisí, a to ide ruka v ruke aj s tým, že by sa Slovensko zatiahlo priamo do vojenského konfliktu. A Ivan Korčok je toho nositeľom. Veď keď človek, kandidát na prezidenta, povie, že podporuje zrušenie práva veta, to je proti záujmom Slovenskej republiky. Ak povie, že podporuje vojenskú inváziu na Ukrajinu, je to strašné, je to tiež proti záujmom Slovenskej republiky. A ja som upozornil ešte na jednu inú dôležitú vec, ktorá tu zaniká v tom virvare informácií, ktoré tu kolujú aj v rámci prezidentskej kampane. Ivan Korčok sa jasne vyjadruje vo všetkých rozhovoroch, kde ho konfrontujú s jeho postojom napríklad k vojne v Iraku, že to bola legitímna operácia. Tak ja mu odkazujem, že v legitímnej operácii, teda podľa neho v legitímnej operácii, zahynulo 1 000 000 civilistov. A on to schvaľuje. Akurát neschvaľuje to, akým spôsobom Američania odôvodnili túto inváziu. Ak sa bavíme o 29 tisíc obetiach v palestínsko-izraelskom konflikte, toto je tiež podľa neho legitímne, tak tento človek by bez mihnutia oka s odôvodením, že je to legitímne, poslal na smrť slovenských vojakov na Ukrajinu. Na sociálnych sieťach ste sa pustili práve do Ivana Korčoka a citujem, z túžby vyhovieť USA pri vojne na Ukrajine by neváhal obetovať civilné obyvateľstvo. Predpokladám, že ste mysleli slovenské. No samozrejme. A nie je to tak trošku strašenie Slovákov? Absolútne nie. Veď sa pozrite, čo tu spravili aj liberálne a progresívne média s nedelným vyjadrením Roberta Fica, že je to strašenie, že nikdy v živote o tom nikto neuvažoval, teda o vysielaní vojakov. O vytváraní akejsi koalície ochotných. A napokon sám Macron ešte v pondelok v noci na svojej tlačovej konferencii to potvrdil, že nedošlo k dohode o spoločnom vyslaní vojakov. Tak toto je jasný dôkaz toho, že skutočne sa uvažuje o vysielaní vojakov na Ukrajinu a je to jasný dôkaz toho, že ak by progresívci, tí, ktorí to obhajujú, dnes vládli, tak by slovenskí vojaci boli jednou nohou na Ukrajine a my oboma vo vojne. Toto je jasná vec a preto nemôže byť Ivan Korčok prezidentom Slovenskej republiky, pretože nehájí záujmy Slovenskej republiky. A ja vám poviem ďalší príklad. Ivan Korčok bol v čase, keď bol premiérom Igor Matovič, bol dobre, že nie zalezený niekde.
Vy ste to ešte nikdy nevideli, ako sa dokáže Ivan Korčok krásne tváriť, rovnako ako sa tváril, keď bol premiérom Peter Pellegrini alebo Robert Fico alebo Dzurinda. Vedel o dovoze Sputnika. On o tom vedel, dopredu o tom vedel. Nikomu nič nepovedal, ani dokonca ani Igorovi Matoviču nepovedal, že Igor neblbní. Ale keď sa ten Sputnik sem doviezol, tak sa tváril ako svätý za dedinou, že on o ničom nevedel a začal okamžite hovoriť, lebo dostal noty, že je to geopolitická zbraň. Toto nie je charakter na prezidenta. Rovnaký názor ako vy má aj Igor Matovič na základe tých skúseností, ktoré popisujete? Zase mám nejaké vnútorné informácie. Áno, myslím si, že postoj Igora, ten jeho vnútorný postoj k Ivanovi Korčokovi je veľmi obdobný. Čiže sa na neho hnieva? Môžeme to aj takto povedať? Určite to v ňom zanechalo stopy. To, či sa hnieva, to sa musíte opýtať jeho, ale určite v ňom zanechalo stopy toto vyjadrenie Ivana Korčoka a zároveň všetky tie kroky, ktoré smerovali napokon k tomu, že bol odstranený z premiérskeho kresla. Tam bola rola Ivana Korčoka absolútne rozhodujúca. Takže určite áno. A dokonca to Igor Matovič aj povedal v jednej diskusnej relácii pre jeden konkurenčný portál, že on sa ho na to bude pýtať, lebo jeho voliči sú zvedaví, že prečo sa zachoval v tom čase tak, ako sa zachoval. Tak zjavne to je trieska pod nechtom. A teraz sa vás opýtam. Igor Matovič išiel kandidovať v rámci prezidentských volieb preto, aby spochybnil Petra Pellegriniho, alebo ako naznačujete, pôjde rovno spochybňovať Ivana Korčoka, že ten sa ho má bať. No, ja som sa vyjadril hneď, že Peter Pellegrini ďakuje za túto kandidatúru. A Ivan Korčok sa dokonca nepoďakoval Igorovi Matovičovi za to, že mu povedal, že im ide držať chrbát do prezidentskej kampane. Čiže komu bude vlastne držať Igor Matovič chrbát? Tak ako ho, ja nechcem hovoriť za ňu, však nie som jeho hovorca, nie sme už ani v kontakte, takže to vám neviem povedať, že čo tam ide vlastne Igor Matovič robiť, ale ja osobne nevnímam túto kandidatúru pozitívne. Pre koho? Pre nikoho. Nevnímam to pozitívne a dokonca to nevnímajú pozitívne ani jeho bývalí spolustranici, ktorí odišli zo strany. Komu pomôže, uvidíme. Ja si myslím, že viac pomôže Petrovi Pellegrinimu, než Ivanovi Korčokovi. Má čo na ňo vyťahovať? Na Ivana Korčoka? Nemyslím si, že bude na ňo vyťahovať čosi a minimálne sa ho bude pýtať. To už aj naznačil. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.